Ľudmila Molinová je charizmatická česká herečka, ktorú aktuálne vídate aj v seriáli Hrobári. Vravím česká, ale určite vám neuniklo, že jej postava hovorí iba po slovensky. Prečo na to táto sympatická dáma pristúpila, vám už povie sama. Počúvam po prechode. To je taká relácia pre staré ženy. Som teraz zmetená. Vy ste Slovenka alebo Češka? Lebo dobre hovoríte po slovensky, výborne. Ja som Češka. Ale strašne sa snažím. Veľmi dobre, lebo sa slovenčina je krásna. Len my samozrejme dá viacej roboty sa tie texty učiť, lebo nechcem hovoriť ako Husák. Lebo Babiš, nechcem tu krásnu reč kaziť. Ľudmila Molinová je vynikajúca dabingová či divadelná herečka. Prešla si už desiatkami postav a tú aktuálnu slovenskú, matku zosnulého Braňa Pipasíka Beatu, hrá tiež perfektne. Občas sa zdá, že má okoliesko naviac, niekedy, že menej, ale čo je hlavné, so slovenskými textami sa morduje úplne sama. Má totiž skvelú prax a aj motiváciu. Ja si myslím, že mám narobeno. Že som predtým vždy slovenčinu vnímala, mám v rodine, môj švágor je z Terchovej. Mala som spolužiakov na Damu zo Slovenska. Slovenčina vždy bola taká, nie materinská, ale trebárs sesterská reč. Čo je, Tibi? Braňová lopata, veď to nie je ona. Majú samotný Janošik. Ako to vy vnímate, keď naopak my sa snažíme hovoriť vašim jazykom? No, niektorí kolegovia hovoria veľmi dobre. Tak to si hovorili, tak teraz to skúsiš, aby si nemusela byť dabovaná. Petra Poláčiková, televízia.